treba si uvedomiť, že my všetci, čo sme tu, platíme dane, my všetci vlastne podporujeme výcvik vojakov Islamského štátu. Prečo? Jednoduché. Vo väčšine sú cvičení v Turecku. Kam dávame peniaze? Do Turecka. Teraz keď si zoberieme, že boli vytlačení zo Sýrie na turecké územie, čo myslíte, kam išli? Cvičení hrdlorezy. Išli do Európy? A obrovské množstva išlo na Ukrajinu. Boli prevážaní z Turecka, Odesa a na Ukrajinu. Dneska sú na hraniciach Donetsk, Lugansk, Krym a slovenská hranica. Ako sme my chránení zo strany Ukrajiny? Tým, že sa určití naši predstavitelia objímajú s Porošenkom. Tým sme chránení. Je na Ukrajine prevláda fašizmus, tvrdý fašizmus, genocída. Všetci to dobre viete, že tam sa rezali orgány. Nemecko dalo helikoptery na prevez orgánov pre bohatých. To všetko všetci vieme. A teraz si predstav si, že tých tisícky hrdlorezov, ktorí sú na Ukrajine, sa pustia cez tú našu hranicu. Čo my tam máme? Pár chlapcov. To je všetko, čo máme. To znamená, my sa musíme v skutočnosti, jak tu bolo povedané, musíme sa postaviť, tvrdo postaviť za to, aby sme vystúpili z nadvlády Bruselu a vystúpili z NATO, z fašistickej organizácie. Jednoznačne. Nemáme tam čo robiť. My sme boli ináč vychovávaní našimi otcami, dedami. Úplne ináč. Mierumilovne. Takže toto. A naši by si mali uvedomiť, že tie hranice by sa mali riešiť. Zakazujú sa domobrana všetko na Slovensku. V Čechách nejakým spôsobom to funguje. Zatím. Máte pravdu, zatím. Lebo sú kroky. Boli kroky proti československým vojakom, kde boli aj naši a tak ďalej. A teraz ako proti dobrane. Takisto sa kadečo deje. Takže v podstate sú to veľmi dôležité veci. Povedzme si tu na jeden sľub. Poďme každý minimálne na budúce. Príďme s 10, 20 priateľmi. Hovorme ľuďom, čo sa deje. Vysvetľujme im to. Lebo je nás málo. Ja by som pri tejto príležitosti chcel vás oboznámiť, že budúci týždeň štvrtok, už asi po 23. krát, ja to nepočítam, v Bratislave. A čo je aj mimo Bratislavy, v iných mestách, je protest za mier proti NATO, základňam NATO, proti TTIP. Proste už musíme sa všetci stretnúť spoločne za Slovensko na všetkých akciách. Takže vás pozývam tento štvrtok o 17. hodiny na Hviezdoslavovom námestí pri Soche Hviezdoslava. Príďte, už o takej 16. sa budeme schádzať, o 5. o 17. hodine začnú prejavy. Ďakujem pekne, veľa úspechov.